sú potvory, ktoré tieto mykoplazmy toto robia. Toto robia aj Corynebacter, aj Shigella. Mhm. Sú literatúry tie také naše, ktoré asi pozeráš a čítaš tie knižky a v tých knižkách to je pekne popísané, čo tá Shigella vie porobiť. Okrem týchto vecí, že bolesti ako s mykoplazmou, ona najmä ide, podľa tiež doktorky Clark, ide po nervových vláknach, po nervoch nášho tela. A už keď niekoho bolí krk, že keď pri otáčaní ho bolí, tak to vôbec nemusí byť spôsobené nejakou, že ho bolia stavce alebo tieto veci, alebo svaly, ale môže to byť spôsobené práve týmito potvorami a tieto mykoplazmy, tieto šigely v podstate hľadajú mozog. Pochádzajú z mlieka pôvodne, ale vždy idú v tele tak, aby našli mozog u niekoho. No a my z toho mozgu máme nejaké drôtiky, tie drôtiky sú naše nervy a oni na tých nervoch Drotíky, myslíš drátky? áno, ako ja si to predstavujem, tak toto tým mojim známym takto ukazujem, že toto je zaizolovaný drôtik a z tej hlavy nám ide niekoľko drôtikov a oni tú izoláciu vypapávajú aj v svaloch, aj medzi kostiami. No a keď to vypapajú a ja sa potom takto otočím, tak samozrejme, že mám totálne bolesti, lebo vlastne ako keby som skratoval tie moje drôtiky, ktoré idú z mozgu do celého tela. Hej? Takže a oni, keď idú už do hlavy, keď sa dostanú, to už sú tie najväčšie katastrofy, pretože určite, keď má niekto Alzheimera, Parkinsona, roztrúsenú sklerózu, tak určite tam má aj tú šigelu, lebo ona mu vypína vlastne ako keby tie nervy. Hej? Čiže to je prvá vec, keď už je niekto v takomto zlom štádiu s takýmito ťažkými chorobami, ktoré sa mi tiež niekedy podarili vyliečiť mojim známym susedom, tak prvá vec je oslobodiť to od týchto potvor maličkých, ktoré sa rýchlo rozmnožujú. Hej, to sú Mhm. tie baktérie, ale na ne naozaj ako antibiotika nezaberajú. Mhm. Ty jsi zmiňoval předtím ještě nějakou roztroušenou sklerózu. Máš nějaké zkušenosti s roztroušenou sklerózou? Áno, neviem, 4-5 rokov nazad moja suseda túto ulicu nižšie má neterku, tá žije v Prahe a mladá baba vtedy mala 29 rokov a našťastie tú roztrúsenú sklerózu 2 týždne predtým, ako prišla ku mne, diagnostikovali podľa niektorých jasných symptómov a trafili to presne. Prišla ku mne, lebo vie, že ja mám záľubu v takýchto veciach to riešiť mojimi prístrojmi alebo prístrojmi vôbec. A nameral som jej tam aj pásomnice, teda tasemnice, pásomnice motolice v hlave a šigelu. Pozreli sme do knižky Huldy Clark a keďže tu bola u mňa piatok, sobotu, nedelu, že bola tu po 10 hodín denne, lebo prišla sa liečiť, teda už mi dôverovala. Sice nedôverovala, ale nakoniec to dobre dopadlo, lebo človek si nemyslí, že príde za niekým susedom a ten mu za pár týždňov, mesiacov pomôže s roztrúsenou sklerózou. Dobre to dopadlo, ale ja som tam čítal v tej knižke Huldy Clark, že ako sa to do tela dostáva a Hulda tam píše, že keď človek žuje často žuvačky a tie obsahujú bla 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 nejaké gumy a nejaké prímesy a sladidlá, tak tieto do hlavy vlastne ako ťahajú tá semnice, motolice, pásomnice, oni ich lákajú, aby tam prišli, ale však môže ísť cez krk samozrejme, hej, lebo ja to žujem tu, takže ako, no to je len pár mesiacov a už z toho nášho žalúdka, z čriev sa to dostane hoci kde, aj do hlavy, aj do nohy. Tak v podstate, alebo ak pije človek často z plastových fliaž. Mhm. Plastové fľaše, ďalšia katastrofa, hej. Nebudem rozoberať, ona povedala, no ja celú základnú školu aj strednú som pila nejaké nápoje, minerálky, ani nie sladené,
akože z týchto plastových malých flaštičiek politrových a žujem žuvačky celý život a niekedy aj 3 za deň si vymiením, hej. Čiže ona bola presne ten krásny prípad, že nie, že sa mi to podarilo u nej pomôcť jej, ale aj priznať tú príčinu, ako sa to dostalo do tela, aby to nerobil, aby už nežula tie žuvačky a čo minimálne používala plastové fľaše. Čiže takto to dopadlo u nej, no ale to nebol koniec, ako, lebo ja za tie 3 dni na tých prístrojoch, na tom QM terapii, som si potom všimol, že jej sa tie motolice v tej hlave znížili, ja neviem, z 80% na 15%. Že to je zázračné, že to išlo rýchlo dole. To väčšinou to trvá niekoľko týždňov, ale potom som ju poslal ako za vami do firmy, tam si presne kúpila Ramalup, Elzap a túto kvalitnú cívku, túto A2. No a ona sa doma doliečila natoľko, že za mesiac, za dva na kontrole nenašli nič. A zaradila sa nazad do života. Hej? Mhm. Žiadne barle, žiadny vozík, že by bola postihnutá. Žije úplne v pohode. Jaký měla problémy na začátku? S očami, je sa zahmlievalo. Hej, to sú také prvé príznaky, že zahmlieva sa pred očami alebo na jedno oko už vidíš tak slabšie ako cez nejaký igelit a potom ešte nejaké dva ďalšie symptómy, ktoré v tej nemocnici podchytili našťastie. Hej. Čiže oni ju dobre zdiagnostikovali na prvýkrát v nemocnici. To mala šťastie tiež. Mhm. Keby ju poslali k očnému, alebo ja neviem, čo, tak stráca čas. Hej, ako po roku, keď niekto príde s roztrušenou sklerózou, tak mu asi ťažšie pomôžem ako po pár týždňoch alebo mesiacoch. Takže tam aj lekári musia urobiť dobre svoju robotu, jednoznačne. Hej. Mhm. Takže toto dobre dopadlo. No. Ale pomohli ste jej aj vy tým, nie že len ste jej predali tie prístroje, ktoré jej pomohli, ale aj ste jej tam nahrali, teda som vás poprosil tie frekvencie, ktoré ona presne potrebovala. Hej, Mhm. čiže už vtedy som vedel, že tam treba do tej mašiny nahrať všeobecný programovanie, hej, aby si človek, keď má tú mašinku doma, hovorím stále o LZAPe, aby ak vie lepšie frekvencie, aké ponúka knižka CAFL alebo normálny zaper a vie niečo viac z lepších mašín, tak aby si ich tam sám mohol vlastne dávať a úspešnejšie a rýchlejšie sa liečiť.